Viete čo, ja už mám perfektnú radu. Včera sa mi to stalo, v meste šla som do mesta pred nákupným centrom, zase tí, čo ja na nich trpím, bezdomovec, tak som nový rok, dobre, ako začnem, tak som mu dala 1 euro a viete, čo mi povedal, že je to dosť málo. A ja mu hovorím, tak som sa trošku, ma to už ako fakt, hovorím, no prepáčte, hovorím, málo vám je 1 euro, vedia, proste na to treba zarobiť, aj to 1 euro, človek musí na to nejako pracovať, hovorím, tak to vám je málo. A on sa na mňa pozrel a povedal, musíte sa viac snažiť.